teda my hasiči, poďme spolu hasiť, či je požiar, alebo sme treba ho uhasiť. Dnes sme zavítali na natáčanie videoklipu s hasičskou tematikou speváka a producenta Majka z Mafia Corner, ktoré sa koná v obci Liesek. Ja som minulý rok vlastne sa, teda nemilý, 2 roky dozadu som sa vrátil z Anglicka a všimol som si, že teda je vás tu 90 000, tak som si povedal, že počúvaj zem, že prečo nepre hasičov urobiť nejakú pesničku. A tak sme ju urobili. Mňa osobne aj tento šport zaujíval, som to videl minulý rok v lete prvýkrát a akože idete jak pila na tých oných, takže keby som mal viac času, tak tiež idem jak pila, ale nemám žiaden čas, takže aspoň takto pesničkou podporí tento krásny šport. Mne sa hlavne na tom páči, že je do toho zakomponovaný kopec mládeže, to je úplne super, že majú takúto super aktivitu. To už je druhý klip, ktorý točíme na Orave a celkovo ľudia sú tu veľmi, veľmi dobrosrdeční a ochotní a s takými ľuďmi sa pracuje najlepšie, takže ďakujeme. Ale veľmi dobrá atmosféra dneska, hej. Orava ako vždy nesklamala, strašne veľa ľudí, ochotných zima, ľudí. Zima stále masaker. Je to pekné, že to vedia takto oživiť tú hudbu starú, ktorú tu naši predkovia nahrávali a aspoň tak približím mladým ľuďom. Keby len počúvať, aj čo aj spievať ju budeme. Chystáme pre vás jednu špeciálnu vec a dúfam, že toto leto ju budete počuť aj z nejakých tých vašich teraz súťaží a možno, že sa tam aj uvidíme. Čekujte tú novú vec, určite aj na vašich Facebookoch, na vašich portáloch a vidíme sa niekedy v lete určite na nejakej tej vašej súťaži. Držte sa a pracujte ďalej na tom. Čau! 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 Obce Liesek pre dobrovoľných hasičov Adriana Balajová.